povedať. Ja ťa počujem. Nemám čo dodať na ňu. Sám ideš, raz, a dva. 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2. Ako počujete, Mirka s Tomášom pekne cvičí a ten ju poslúcha na slovo. Ja si myslím, že keď to Tomáš dokázal, To sa všetci naučia. Mne išlo v prvom rade o to, aby som dala najavo tým ľuďom, čo si mysleli, že každý mi hovoril, že ty tancuješ s Tomášom, ale to je také drevo. Tak ja si myslím, že je v prvom rade... To ti hovoria? No jasné, že mi to hovorí. Mne išlo o to, aby som dokázala ľuďom, že Tomáš nie je drevo a že nie len talent je všetko, ale naozaj v tých spoločenských tancoch ide aj o ten drill vlastne, o ten tréning, že človek, keď chce, tak sa naučí. Dá sa všetko. S hviezdami, ako je Tomáš Bezdeda, treba občas poriadne pozametať. Ale ide nám o to, aby sme boli pár a my sa snažíme aj ako pár vystupovať. Daj si sama, sa nedívam. Toto zase... Teraz sa tváriš na kameru, že? No, ja sa tak tvárim. Poriadne sa rozcvič, lebo vieš, aby sa ti náhodou niečo nestalo. No, sa mi už stalo. Čo sa ti stalo? Neviem ti hovoriť. Ale nie. Ublížil si si? Nie, že s tebou tancujem. Ale to je tvoja životná výhra. Ja viem, veď ježiš, veď to vážne. Au. Ty ma vieš vlastmi, ako mám tancovať? Hlavne tancuj pekne, aby si porotu a divákov presvedčil, že na tanečný parket patríš. Ja si myslím, že viacero ľudí má tendencie uvažovať a takisto som uvažovala aj ja, teda ako som ho poznala už z jednej nemenovanej súťaže v minulosti, že Tomáš pre mňa vystupoval vždycky ako veľmi milý, slušný človek, také dieťa by som povedala, ale taký čistý a neskazený a naozaj som mala možnosť. Drsný chlap? Ja, to mám také strniska, To sa ti len sníva. Naozaj som mala možnosť a by som povedala naozaj všetkým ľuďom, ktorí si mysleli to isté, že sa mi to potvrdilo, že Tomáš je ozaj taký, ako navonok vystupuje, tak taký aj vo vnútri. Tancovať prichádza spievajúci kráľ roštepov Tomáš Bezdeda a jeho tanečná partnerka Mirka Kosorínová. Dámy a páni, Quickstep. Quickstep.
Tomáš Bezdeda a Mirka Kosorínová. Lieskate ďalšiemu dnešnému quickstepu, tanečnému páru číslo 4. A môžete pokračovať. Ďakujem pekne. Nám to neprekáža. Len tlieskajte. Dobre, Tomáš, tak minulý týždeň Tanečná asociácia oficiálne zaregistrovala Bezdedov rozštep. Tento týždeň je to aj Moonwalk, teraz to bolo trošku náročnejšie na to, aby si like všimol, čo tam bolo také najťažšie. Mirka vie? Povedz ty. Tak tá posledná dvíhačka Do mikrofónu, Mirka, do mikrofónu. bola dosť náročná, ale tak Tomáš je dobre stávaný, by som povedala. Takže jemu to išlo vynikajúco nakoniec. Ale tak každopádne je to veľmi rýchly tanec a naozaj, ako predtým povedal aj Honza, že keď človek z toho vypadne, tak sa môže stať, že spadne. To už nevráti, ale... Nevypadli z toho, Mirka. No ale boli ste najlepší. Čo, prosím? Boli ste najlepší. Zatiaľ inak, hej. To som keď som včera niečo kúpil, tak on teraz tak, že sa tak trošku zalieča. A dajme slovo teraz porote. Začnem ja. Tak nebolo roštep, ale bol taký pokusok granžete. Čo som bola pre ten skok. Ani neviem, čo hovoríte. To je ten skok? To robí ale... Áno. S tou vystretou špičkou a vystretou nohou. Aj pravou, aj ľavou. To robia len v Labuťom jazere. Toto. Ja by som sa ale spýtala, mne tam trošku vadili také 2 stop time, kde ako keby ste chceli nabrať dých a odpočítali si, aby ste sa zase chytili správne. To si mi nevšimli vôbec. To ja som tam zacítila Tu si asi takéto určite nikto nevšimol. zastanie a ideme ďalej, odpočítala. Ale Je to ťažký tanec. Ale priznávam, je to veľmi ťažký tanec a na to, že teda ste začínali bez tej prípravy nejakej viacročnej, predchádzajúcej, tak je to veľká práca. Ja si myslím, že to je... Že to je práve že frajerské, hej? Že si on takýto ťažký tanec zobral hneď ako druhý, hej? Že netaktizoval. Tomáš, podľa mňa, ako to je povedať tak pekne, občas bol trošku urputný, hej? To je veselý tanec a taký si bol urputný, áno. Urputne veselý. Áno, urputne veselý, no. Nie, pozor, ja zase myslím, niekedy to je jak inžinier, ktorý pozerá do zeme, Boha, tu by mala byť voda a to je plyn, hej? Chvíľu to bolo také, dobre? Ale to nič nemení na tom, že podľa mňa nás tu všetkých nakazil radosťou. Tomáš vždy vyvodila radosť z tanca pána Bezdedu a širák dole. Ďakujem pekne. To ide. Ja poviem, že bolo to hravé, bolo to milé, ale čo mne vadilo na tom, bolo porušenie tanečného postavenia počas samotnej choreografie. Keby to nebolo na úkor následného držania a rytmu, možno by sme aj prižmúrili oči, teda ja osobne, ale nebolo to tak. Škoda, že ste to urobili a potom ste vypadli z tempa aj z držania a to mi vadilo. Áno. Som zvedavý. Áno, s týmto všetkým súhlasím, nemusím to povedať ja, teda to je dobré. A vyoraná myška bola už len trošičku vyoraná, už len tak akože polovyoraná myška. To granžete, to bolo presne tak, jak si povedal, mala by byť dopnutá špička, dopnuté koleno, ale nebolo. Sa bali toho svetla. Tak svetlu treba potom to vytknúť. Myslím si, že emócie to vyvolalo, naozaj treba klobúk dole, že si tancoval quickstep, ktorý je veľmi ťažký tanec, tak, jak si ho tancoval, ale samozrejme to ešte nie je to, čo by to malo byť. Ďakujem. Vy ste boli teda, ako hovorí Tiso... Boli ste najlepší. A porota sa snažila, no, oni to nejako zvládnu. Tomáš Bezdeda, Mirka Kosorínová. Inak len tak medzi rečou 9932 je ich SMS-kové číslo. Povedzím to ešte raz. 9932 je ich SMS-kové číslo. A hovoríme to všeobecne pre všetky páry, pretože nie všetci majú to isté číslo, samozrejme. Môžete hlasovať stále aj počas tohto programu. Tak ešte stále máte šancu hlasovať a tento pár sa už blíži na miesto, kde ich porota oznámkuje.
A už sú, by som povedal, aj tu na tom mieste. Príjemný dobrý večer, najskôr gratulácia za predvedený výkon aj s kvetom. Gratulujem to show aj tebe a poďme hneď na porotu. Poprosím ju, aby nám prezradila výsledky pre tancujúci pár s poradovým číslom 4. Tomáš Bezdeda, Mirka Kosorínová. Najskôr Jozef Bednárik. 6. Dagmar Hulová.